Vitajte, dnes sa hlásime ďalšou epizódou. Naše dnešné testovacie vozidlo je úplne nové BMW X5 xDrive 50e plug-in hybrid. Ostaňte s nami. BMW predstavilo LCI modely G05 a G06, čiže X5, X6 v roku 2023. Tým pádom vyšla aj nová verzia plug-in hybridu xDrive 50e s elektrickým dojazdom až do 110 km podľa VLTP a zvýšený systémový výkon na 360 kW, čiže 489 koní. Okrem toho aj dvakrát vyšší nabíjací výkon s hodnotou až do 7,4 kW. Tento nový model ponúka športový jazdný zážitok vďaka akcelerácii z 0 na 100 km za hodinu za neuveriteľných 4,8 sekundy. Maximálna rýchlosť vozidla 250 km za hodinu. Tento LCI model nám ponúka úplne nový dizajn predných svetlometov, tvarovanie prednej masky a nárazníka, takisto ako aj úplne nový výber kolies vo veľkostiach 20, 21 aj 22 palcov. Modernizované BMW X5 sa vďaka týmto úpravám tvári agresívnejšie a dynamickejšie. Elegantný dizajn dostali samozrejme aj zadné svetlomety, kde zvýrazneným BMW loga na bočnej strane pridáva vozidlu naozaj unikátny vhľad. Ako už pri každom novom modeli BMW, aj BMW X5 a X6 LCI dostalo úplne nový BMW Curved Display s operačným systémom 8,5. Videli sme poprvýkrát aj pri modeloch X7 LCI, takisto aj X5, X6 model dostalo rovnaký dizajn ambientného osvetlenia s strednou lištou označením modelu. Dúfam, že sa vám naše video páčilo. Pre podobné videá sledujte nás aj na sociálnych sieťach. Ďakujem, ahojte.